Predstavujeme vám horúcu novinku – moderný dotykový informačný kiosk. Kiosk môže slúžiť ako informačný sprievodca v meste, v športovom stredisku alebo na recepcii hotela, v administratívnych budovách, prijímacej kancelárii, v aule či konferenčnej miestnosti. Kiosk je vyhotovený v rôznych verziách. Outdoor kiosk je stavaný pre použitie v exteriéri. Robustný vonkajší kryt a zabudovaná klimatizácia umožňujú umiestniť kiosk do vonkajšieho prostredia s rozsahom teplôt od -35 stupňov Celzia až po +55 stupňov Celzia. Indoor kiosk je určený na interiérové použitie. Jeho elegantný dizajn a pútavá grafická ponuka prilákajú každého návštevníka. Obe verzie, outdoor aj indoor, používajú najmodernejšiu dotykovú technológiu na prezeranie menu a obsahu informačného kioska. Využívajú pritom unikátny softvér na otváranie menu, posúvanie a zväčšovanie videí a obrázkov prstom. Spôsob ovládania pracuje ako dotykový smartfón. www.infokiosk.sk